Diviaky. Poď preč. Takže ahojte, po dlhšej dobe opäť pri novom videu. Asi mesiac nebolo žiadne nové video na tomto kanále. Žiaľ, dopadlo to tak, nebol nejaký čas nikam chodiť a v podstate jediné video, ktoré som vydala, bolo už takého staršieho dáta, niekedy z decembra, a mal nejaký problém s hudbou, takže som ho musela zmazať. Možno ešte niekedy nahrám. Zároveň dúfam, že tieto ďalšie videá nedopadnú podobne ako toto video. No a v podstate tento mesiac som absolútne nechodila na žiadne urbex výlety, žiaden urbex nebol a už mi to aj reálne dosť chýbalo. Takže sa dnes dosť teším, že opäť teda sa nejak navrátim k tomu urbexu a bude to opäť niečo také moje obľúbené, pôjdeme sa len tak prejsť a pôjdeme sa pozrieť na nejaké miesto, ktoré som našla na Google Maps a v podstate zdalo sa mi z vrchu, že mohlo by byť teoreticky opustené, tak pôjdeme sa pozrieť, či to tak aj reálne je, mali by to byť, si myslím, nejaké také chatičky v lese alebo teda pri lese. No a zároveň za tento mesiac mojej nečinnosti som prišla aj o také dva celkom fajn bratislavské urbexy. Jedný z nich je teda Istropolis, ktorý ako isto vidíte už to teda búra. A ďalším je bývalá vinárne Tramín v Rači. Teraz už teda môžem povedať aj lokalitu, lebo však včera som tam bola s tým, že niečo natočím a našla som už len poslednú stenu. Takže tento objekt sa tiež už búra, žiaľ. Takže dnes iba tak ideme skúsiť šťastie a pozrieť, čo nájdeme. A pokiaľ máte takéto videá radi, tak teda sa môžete ku mne pridať. Ja sa idem nachystať a za chvíľu ideme. No tak pozrite sem. Vyzerá to už riadno rozpadnuto. Ale môžeme skúsiť vojsť dnu. No dobre, tak sme vošli dnu. Ale ja mám taký pocit, že toto je dom, ktorý som už kedysi videla na nejakých foto. Takže očividne je toto malý región, aj keď si myslíte, že ste objavili niečo nové na mape, to potom prídete a už je vám to také povedomé. Čo to tu je za hmyz? Čmeliak? To je hmyz, ktorý ja nepoznám. A je ho tu viacej. Tak sa tu asi nebudeme moc ponevierať. Že tuto vlastne bola kedysi veľmi príjemná obývačka zrejme. Teraz je plná takého zvláštneho hmyzu. Takže ja tam nejdem viac točiť. Vidíte, čo tu máme ďalej. Chladničku. Topánky. Fakt tam nechodí na veci tie hmyzy moc. Kvalita, elegancia, elit. Jo. Ešte pozrieť, čo je tu. Značkový dezert. Myslíte, že ešte vnútri nejaký dezert? Ešte vnútri nejaký dezert? No nie, už bez dezertu. No pozrite. Tieto misky ešte neboli použité. Majú medzi sebou také tie papiere. Všade dnu.
Marek mi tu rozprával, lebo tiež čo či videl. Inak, ale pozrite, je tu už úplne niečo podstatné. Ostala len jedna topánka. A pozri, tu je nejaká pekná tehla ešte. Teraz už z bezpečia zvonku točím ten hmyz, ktorý tam bol vo vnútri. Pozrite, ono je to obrovské, to není ako čmeliak, to je ako dva čmeliaky a je to čierne. Čo to je? Viete mi niekto povedať? Neviem, tak toto je zle vidno, ale ja sa toho strašne bojím a nechcem byť vnútri s tým. Tu je chatka. Toto je cesta do ďalšieho. Tu je chatka, je tu vychodené, ideme na to. Je to vychodené. Niekto býva. Tam nikto nebýva, je to vychodené. Tam niekto býva. Aj to. Chodí vyjaký. Poď preč. My sme videli diviaky. My sme videli stádo diviakov. Toto je Ivanka potom, ako videla stádo diviakov. Ľudia, pri urbexe, nebezpečné takto. Sme v Bratislave, reálne v Bratislave, vo Vilovej štvrti. Dnes som do urbexovala. Dnes som okay. Ešte možno tam tú vrchnú chatku pozriem, lebo ano. Tam je vidno, tam není krovie. Tam viem, či je diviak alebo nie. Tuto do toho krovia už nejdem. A bolo to zamknuté, takže to je jedno. No, toto sú tie chatičky, ktoré som vlastne videla na Google Maps z vrchu. Je to tu také hnusné, akože dosť. Vyzerá to byť zavreté alebo popadané. A ja už nie som taká odvážna, lebo už som dnes videla diviaky, takže... Pozrite, tam je otvorené okno. Ja sa tam idem pozrieť, ak tam teda nikto nebýva. Že tu je otvorené okno. Smrdí to tu. Bezdomovcoch. Ja tu nejdem, ľudia. Mám z toho taký zvláštny pocit. Snáď to. To není. Takže už sme išli preč, ale niekto našiel otvorené okno a následne dvere do pivnice. Som prišiel do nejakej pivnice. Nie, to vyzerá v pohode. Vyzerá, že tu ani nebývali žiadny bezdomovci ani nič také. Sú tu len také bežné veci. Vidíte, toto je čo zostalo z nejakej chatky. Tá pod ňou vyžila zamknutá. Pozrieme, ešte tu je hore nejaká. Keď som už tu, tak idem pozrieť aj túto chatu. Tá je otvorená, mám taký pocit. Možno aj obývaná. Či tu niekto býva. Haló? Asi hej. No. Haló? Už tu nikto není, ale tu kedy si niekto bol. Pozrite, ostal tu taký pekný krb. Tak okej, okay, ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ja môžem teda za seba povedať, že už mám dosť, lebo teda objavili sme fakt veľa takých obývaných miest bezdomovcami a taktiež sme stretli diviaky, veľmi zvláštny hmyz a proste, ja neviem, skrátka, ja mám dnes dosť, ale ono toto všetko patrí k urbexu, takže ako Marek hovoril do svojho videa, ktoré budete asi tiež vidieť, že kto sa bojí, nesmie do lesa a nesmie na urbex.